Mači, pozri sa na nás. Vlastne tam Mači, pozri sa na nás. Mači, kúkni sa na nás. A daj jej chlap do kelíka. Nie, ona sama si dá. Ona je už múdrejšia. Počkaj, Adolka, nie, nechaj. Počkaj. Mači, pozri sa na nich. Počkaj, Pozri, Mači. pozdrav fanúšikov. Mači, pozdrav. Pozdrav ich, že si dáš na hlavu. Keď si dáš na hlavu, tak to znamená, že vás zdravím. No, Ide. dobre, vás nechaj. zdraviť. Nechaj ju teraz. Dala si na hlavu. Nie, nepritlačuj. Ale pozrite sa, rada ugurty. Ugurty práve. To je jogurt, Miško, pokiaľ sa si nevšimol. Ale neviem, prečo je napísané veľký. Väčší. Ďakujem. Co máš jesť? Nie, dávaj to. Pozrite sa Ahoj, ľudia. Mači. Pozrite sa na ňu. Ahoj. Ahoj. Počkaj, teraz nevieš, že natáčame. Teraz nevieš, že natáčame. Mači. Počkaj, Mači. Keď to dobre dáva hlava. Tak vyzerá jak strašne dlho. Urobíme stream, tati, takto. Ľudia, kúpite sa, aká tá mačka je blbá. Počkaj, Mači. Počkaj, Mači. Ahoj, kamo. Mači. Daj si trošku jogurtika. Ľudia, pozrite sa na ňu. Ona je hotové strašidlo. Mala by si s kámo na karneval, čumte. Kamo, Ľudia, čumte. pôjdeš Mači za prasiatko na karneval. Zaberieme ju. Takže ty dáš špajs. Treba zapnúť na nočné videnie, ľudia. Ona nevie, kedy volať používať. Pre ňu je to tmatom, kielišku. A jej vysvietili oči. Ona bola taten. Jak sa volá taten? Čo majú dávať ľudia? Majky odberie. A čumte ešte, čo to robí mačka? Ne? Nedávaj tam labu. Aj vaša mačka takto papa? Ne, ona tam dala labu. Mači, ukáž sa ľuďom. Mači. Labu madnuka. Nie, zdvihni. Hej, jogurt bude roznášať. Čau. Máte čo majú dávať ľudia? Lajky a odbery. Hej. Hej,
povedať? Zakývaj hlavičku. Keď majú dávať ľudia lajky odbery, tak pokýv hlavičku. Pokývala. Pokývala. Uvidíme sa na ďalšom videu. Nači povedz ahoj. Ahoj. Nači povedz ahoj. Zakývala.